Minulú sobotu 22. apríla si celý svet pripomenul Medzinárodný deň Zeme. Jeho história je viac než polstoročie stará. Prvá oslava Dňa Zeme sa konala 22. apríla roku 1970 v San Francisku a od roku 1990, kedy sa k Amerike pripojil aj zvyšok sveta, sa tento dátum každoročne spája s Medzinárodným dňom Zeme. Jeho environmentálny odkaz neobyšiel ani levoču, v ktorej sa minulý piatok upratovalo na Mariánskej hore. Tá spolupráca je spoločná a v podstate aj spoločná organizácia o vodnej poľovníckej komory v Levoči, Lesy mesta Levoča a technickými službami mesta Levoča. Do akcie sa okrem už spomínaných troch inštitúcií zapojili všetky štyri základné školy v Levoči, tri štátne a jedna súkromná. S tým, že poľovníci a lesníci z komory a z Lesov mesta Levoča si tie detičky nejak roztriedia po skupinách a vyčistia okolie Mariánskej hory. Čo hovoríš na to, že sme dneska na Mariánskej hore, také špecifické miesto? No, podľa mňa veľmi dobré. Treba pohybu aj trocha, ale aj som rád, že prijali týchto mladých tu, že naučia ich, jak správne zachovať prírodu. No, sa mi páči, že už od mladého veku sa deti motivujú k tomu, že vlastne je to prirodzené zbierať odpadky a nie je to také, že by sme sa za to mali hanbiť alebo tak nejak. Ja som veľmi rada, pretože podľa mňa životné prostredie malo by to byť čisté a čím dlhšie budeme udržiavať čistotu, tak budeme aj dlhšie žiť. Aj sme radi, že si môžeme oddychnúť. Od školy? Áno. Čo to ty máš na tých svojich rúčkach teraz už natiahnuté? Rukavice. A čo budeš s nimi robiť? Budem zbierať odpadky, že by na celom svete, že by nebolo veľa odpadky. Aj keď situácia s výskytom odpadu v prírode nie je až taká zlá ako v minulosti, vždy je čo zberať. Musím ale inak povedať, že toho roku je to lepšie ako po iné roky. Nie je až toľko veľa odpadkov, ako sme zvykli po minulé roky nachádzať, čo je veľmi potešujúce, ale napriek tomu tie frekventované miesta pod cestami, pod parkoviskami, tam sa nájdú odpadky aj teraz, čiže tieto miesta vyčistíme. Tak je jar a z jarou prichádza aj naša skúsenosť, že vidíme na niektorých miestach v lesoch alebo na lukách aj odpad. Ja by som povedal, že za tie roky nie je nárast odpadu v lese, ale občas sa nájde, že máme čierne skladky v lesoch a tieto musíme zlikvidovať. Vyše poltisícka detí roztrúsená po Mariánskej hore, aj keď sa to nezdá, vyzbierala množstvo odpadkov. Dačo zelené sme našli v plienke a to vyzeralo veľmi divne. A to bolo v lese vedľa Mariánskej hory. Niekde aj cigarety a také plasty a šlerky. Dve sklenené fľaše. Ale to sklo bolo všade porozhadzované, či od alkoholu, alebo od piva. Nejaké rukavice, sklo a veľa odpadkov tam bolo. Potom sme našli fľaše, kde bola ešte stará voda, veľa papierikov. Bol tam nejaký ten odpad, ale ináč nebolo tam zas ani tak veľa ako na starom ihrisku. Bolo tam sklo, boli tam rôzne fľaše, aj plastové. Ešte tam boli nejaké kovové veci, roztrhaná 20-ka. A vlastne našli sme aj teraz taký veľký kábel a bol veľmi zarytý do zeme, takže ale takto sme to zvládli. Nepatrilo to k nejakému zariadeniu? Náhodou ste nič nepoškodili? Nie, nič sme nepoškodili, bolo to úplne vedľa od všetkého, proste len tak v prírode. Výsledok upratovania v rámci Dňa Zeme v Levoči demonštrujú desiatky igelitových vriec, na ktoré bolo treba jednu multikáru. Odpracujú nám to technické služby, o chvíľu prídu s autom, naložia a odvezú na zberný dvor. Neporiadku v lese bolo dosť, aj keď menej ako po minulé roky. Detičky to tu krásne vyzbierali, čiže vnímame to veľmi pozitívne. Mariánsku horu nechávame čistú. No a na záver ešte kompilácia niekoľkých odkazov tým, ktorí po sebe zanechávajú v lesoch a prírode množstvo odpadu. Čo si myslíš o tých ľuďoch, ktorí tam prídu, vypijú ten nápoj a potom to vyhodia? Že znečisťujú prostredie. A potom kvôli tomu trpíme my aj zvieratá. Tak keď prídem, tak
Či mám sačku, tak si to dám do rúbsaka, že to nenechám vonku. Ako by sme sa mali správať k prírode, my ľudia? Nemali by sme odhadzovať tie odpadky vlastne do tej prírody, ale mali by sme ich aj recyklovať. Čo by si im odkázala? Čo by mali robiť? Ako by sa mali správať v prírode? Triediť odpad a nevyhadzovať ho do lesa.